Čaute ľudia, ak sa máme, vítame vás u nového videa s Pixelitom. Áno, a dneska ideme hľad Slendytubbies versus Rebux, alebo nejak tak sa to volá. A Počkáme, než sa odpoje nejaký hráči z Monstra, pôjdeme takú hru, že Monster versus Player. Môžeme. Takže môžeme zatím ísť takto. Ja si dám Night Vision, počkat. Idem bežať, tu je polievka. Ja ju budem mať. Aha. Mám ju aj ja. Ne. Tam je ďalšie. Ďalší. Nechod za mnou. Niekto, tu umrel ten. Mám ju. Môžem to ukázať na YouTube? Môžeš. Toto? Nie, v pohode, môžeš. Zvihni sa, kamoško. No dá sa to. Kam dáme? Tam je ďalšia polievka. Ja ho budem mať. Budeme mať aj tak obidvaja, takže... Ja nikoho nevidím, vole. Neviem, co ty príšli. To je ďalšia. Vidím dve. Jedna. Čo robia oni dnes? Kde sú? Neviem, kto sú tu príšery. Co s ním? Ja idem načiť ten dom. To je nuda, ja. Hej, nie sú tu príšery. No. Dobre. On ide po... Au. Dobre, najde spawn. Tak ich je viacej. A urobili sme to tak, že Pixelit bude monstrum. Bude taký černý. Bude svietiť aj. A Aj on... musí ma chytiť. Dobre. Moc staminu nemám, ale... Je týpek. Prečo sa tu niekto volá Stúcik? Ideme ich nájsť. Kde sú? Nevidím nikoho. Ty si za mnou. Ja som sa otočil s tým Night Vision a si za mnou bol. Prečo mi nejde baterka? Kam idem? Nejde už. Ty ideš za nami? Áno, o tom ver. Kam mám utiec? Čo nevidím. A nie. Jak ďaleko si? Musím ťa nájsť. Potom si samozrejme roli vymeníme. No. Kde si? A čo tu hľadať? Nevím proč, ale ide. Kúkaj sa. Ty si na tej stene? Kúkaj. Sosa? Ste tu? Kde si? Čemu, kde som ja? Tu je tá stena, ne? Niekde. Čo? Nechápem, kde si. Našiel som playera. Niekto ide po mne. To je nejaký červeňák. Červená. Au. Padne sa, on mňa zabije. GG. Takže sme sa našli a nechaj mi 10 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pink. 9, 10. Som ťa strátil. Daj za mnou nejaký tento. Vo ide za tebou.
pozor, on ide priamo za nejakýma 3 alebo 2. Čau, vidím ťa! To je môj. Ha, ha, ha. Jde za mnou, ten purple. Alebo kdo? Jde... Ha. Ne. Zabij ho. Škoda. Ne. Máš také šťastie. Tu máš dvoch. Máš také šťastie. Ja ťa vidím. Ahoj. Ale tebe to nějak trvá. Poď sem, Cicinka. Stal. Cicinka, poď sem. Okolo stromu. Ještě odfotil jsem to. Ne, říká se mi to. Čo vidím. U mě chytní. Nuda tu je. Ty kľúčkuješ. Kdybys nekľúčkoval, už tě dávno mám. No tak pojď. Kľúčkuješ. On tě odfotil. Koľko máš životíčkov? 100. Bude tu. No dobré, budem slabší. Jak se začít ztratit? Musím mě furt vidět. A no zabijme. Tak si teraz vymeníme role. To co robíš? Takže jsme tu. Já jsem nějaký žlutý a nechám ti 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8 a 9, 10 idem. Já tě vidím, víš o tom? Škoda. Já to těba ukazuje. Já to. Můžeš mě prekličkovat jako? To je jedno. Siam. Koukni se. Ne, po mně jde další. Ano, nějaký flex. Pojď. Kličku já jeho. Mě zabil Flex. No nic. Tam to nejsi ty, začal jdem. Ne, Tak počkáme. Proč mě zabil nějaký Flex King? Já nevím. OK, jsme tu a poté 1, 2, 3, 4, 5, no alebo to je jedno, já jdu po tebe. Zabíjaj tento. Tam hitel všel. Ťa hytil. Mám 15. Pod. Ne, Zabil jsem tě? Aloj. Aloj? You assassin já jsem tě assassin kill. OK. Čau, jak se vede? OK. Takže toto už by byl konec videa. Tomler! Dobré, takže užijte si víkendy. Užijte si víkendy a nazdar. Adios!